Primátor Galanty Peter Paška je momentálne na PN-ke. Napriek tomu ho môžete stretnúť nielen na úrade, ale aj na mnohých kultúrno-spoločenských podujatiach. Som mal zakázané jesť, schudol som 13 kg a zakázané piť, takže môj prípitok dneska bude len taký symbolický. S týmito slovami privítal v stredu galantských dôchodcov primátor mesta Peter Paška. O svojich zdravotných problémoch informoval verejnosť aj na svojej facebookovej stránke. Minulý týždeň som prekonal 2 pomerne náročné operácie. Mám nárok na 2 zdravotné vychádzky denne a snažím sa zúčastňovať sa určitým spôsobom aj na chode úradu. Podľa primátora chod úradu je v plnej miere zabezpečený. Svoje povinnosti si má plniť v rámci svojich zdravotných vychádzok. Dôkazom sú aj organizačné rošády na mestskom úrade, ktoré na nohy postavili viacerých poslancov. S touto diagnózou, že vraj býva PN-ka dlhá zvyčajne 4 až 6 týždňov, ale toľko rozhodne neplánujem byť na PN. Ja som aktívny človek.